Přátelé, já bych chtěl tady za nás všechny přivítat našeho dnešního hosta, Ďakujem. Sergeje. Vítám tě srdečně. Ďakujem Boku. A my jsme se už nějaký čas neviděli, co jsme byli tady naposledy v Nitku nebo v Bystřici. A já bych se ještě předtím, než ti předáme slovo, chtěl zeptat na několik otázek, abychom trošku slyšeli, co možná tak trošku prožíváš. A první ta otázka je, pokud můžeš, rád bych se zeptal, co jsi v poslední době, nebo i v té době, co jsme se neviděli, prožil, z čeho máš radost? Kde vidíš, že Pán Bůh zasáhl, kde ti požehnal? Tak to byla taková první otázka. No, musím vám úprimne odpovedať na to, že som veľmi dojatý medzi vami. A s Tomášovým ockom, s Jankom sme napočítali, že som to asi 4. alebo 5. krát. On si myslí, že 4. a ja 5. A fakt som tu veľmi dojatý, lebo tie prúdy myšlienok, ktoré ma napadajú, keď sme spievali chvály, boli také, že neviem, či ich poviem, aby som sa nerozplakal. A za to ďakujem Bohu, lebo viem, prečo to je. Je to preto, že som medzi ľuďmi, ktorí nielenže milujú Pána Ježiša, ale milujú jeho príchod. Nikdy by ste tu nechodili ma počúvať, keby ste nemilovali Kristov príchod, lebo ja iba o tom hovorím. Ja som jednotémový kazateľ, ako bol Jan Krstiteľ. Nech čokoľvek hovorím, vždycky skončím pri vydržení. A to ma dojíma, že milujete Pánov príchod a sme v spoločnosti, kde nám za tým všetkým je odložená koruna slávy, koruna milosti, o ktorej Pavel apoštol povedal, že ju má pripravenú Pán nielen pre ňo, ale pre všetkých, ktorí milujú Kristov príchod. A toto si veľmi vážim, že som medzi vami, že milujete Pánov príchod a že už je to 7 rokov, čo ho intenzívne čakáme. Aj od napísania tej knihy Vytržení. A ja som medzi vami naozaj veľmi dojatý a šťastný. A ďakujem vám za to. My také moc děkujeme. A já bych možná měl ještě jednu otázku. A co možná v poslední době bylo těžkého? A čím možná tě Pán Bůh vedl ve tvém životě, co vidíš jako takovou zkoušku, přes kterou tě vedla, nebo z čeho ti pomáhá tak nějak hledat znova sílu u něho? Na to je tiež ľahká odpoveď, lebo nemusím ďaleko zachádzať do minulosti. Bol som nedávno 40 dní v nemocnici a tam som bol na mieste, kde ma poznali a kde všetko o mne vedeli. Bol som tam ako prezidentov syn, lebo pani primárka, sestra primárka v Pánovi sa o mňa starala ako anglického kráľa. Mal som vlastnú izbu. Každý zaklopal na dvere, keď vchádzal. 40 dní som tam bol a naozaj ma dostávala, mal som otravu krvi. Bol som už jednou nohou doma a potom som bol v nemocnici, kde ma nikto nepoznal. Vôbec nikto. Kde si ma jeden lekár podával s tým druhým a nikto o mne nič nevedel. Len si pár vecí prečítali na nejakej A4. A keď som pozeral z poschodia, tak som videl hřbitov, cintorín. A tam som si uvedomil jednu vec, na ktorú človek nemyslí, kým sa má dobré, kým je všetko v poriadku. Že život
není maratón. To si myslia mladí ľudia a ja som si to myslel, keď som bol mladý. Že dlhý život je predo mnou. Písmo hovorí, že život je rýchly bežec. To je šprint na 10 metrov, ani nie na 50. A tam na tomto mieste je pochovaných mnoho ľudí, ktorí by vymenili celý svoj život za jeden jediný okamih, kedy by mohli povedať Kristovi: Pane, ja ti verím. Ja v teba verím celým srdcom a tvojim slovám. Spás môj život. Zachraň ma pre večnosť, Pane. Rozhodujem sa v teba veriť a žiť s tebou na veky. Já moc děkuji za ta slova a já přeju, ať Pán Bůh tak, jak tě vede, jak si tě používá, tě vede i dál. Chtěl bych, a nyní ti předat slovo, aby se mohl podělit tím, co máš na srdci. Prosím. Ďakujem. Pán Ježiš je dôvod, zmysel celého nášho života. Lebo z Neho, skrze Neho a pre Neho je všetko. Pán Ježiš je začiatok a koniec. Bez Neho nemáme nič, vôbec nič. Bez Neho je život bez nádeje a úplne prázdny. A preto, keď sa stretneme, ani nie je možné hovoriť o ničom a o nikom ako o ňom. Lebo kde by sme mali nádej, keby nebolo Jeho? Tu, braček, dlho sme sa nevideli, možno 3 roky. A my sme už z tých starších, ja mám 64, ty máš asi len o 10 rokov viac. Ako by sme mali nádej? Žiadnu. Tento svet je hlboké miesto bez nádeje. A so Soničkou, s manželkou sme si hovorili len nedávno, že jak je to možné, že sme uverili v Krista? To je aká milosť. Veď keby nebolo jej babky a mojich rodičov, ako by som uveril v Pána? Kto by mi o ňom povedal? Ako je to možné, že my veríme a je toľko miliónov ľudí na celom svete, ktorí nepoznajú Krista, nemajú žiadnu nádej. Lebo aká je nádej niečoho, čo raz skončí? Pominie. Ako dym pári, ako rýchly bežec. A už sa to nikdy nevráti. Koľký z vás máte svoje deti, svojich rodičov, svojich blízkych, úplne tých najbližších? Ak by nebolo Krista, stratíte ich navždy. Smrťou svojou alebo ich, stratíte ich navždy. Už ich nikdy neuvidíte. Ak by nebolo nádeje v Kristovi, ktorú nosíme, náš život by bola tá najprázdnejšia vec, aká existuje. A preto žiť na tomto svete a nehľadať nádej, ktorá je v Kristovi, je zúfalstvo. Obrovská beznádej, bez cieľa, bez všetkého. A Biblia nás uisťuje, že v Kristovi, keď máme Syna Božieho, máme všetko. Kto nemá Božieho Syna, nemá život. Nemá nič. Lebo všetko, čo má na tomto svete, o to príde. To, že som medzi vami dnes, je veľký zázrak.
lebo ja nie som až taký zdravý, aby som pricestoval z Prahy. Pre mňa je maximálna vzdialenosť 50-100 kilometrov. Ale ja som to povedal Soničke. Ja Bolekovi a Tomášovi neviem povedať nie. Ja už keby som bol aj, neviem, v nemocnici, tak by som mal problém im povedať nie. A to, s čím som prišiel medzi vás, je, náš život je kristocentrický. Celý náš život je kristocentrický. Ale spása nášho života a poznanie Pána je židovskocentrická. Neviem, či si to uvedomujeme, ale Pán Ježiš osobne povedal, spása je zo Židov. A ja som k vám dnes prišiel kázať o Kristovi a o Izraeli. A to preto, lebo Pán Ježiš o svojom príchode dal 2 sľuby. Jeden dal cirkvi a jeden dal Židom. A medzi týmito sľubmi je taký rozdiel, že keď vám to teraz poviem, nebudete tomu ani veriť, že toto je pravda. Jeden sľub, ktorý dal cirkvi, niečomu predchádzal. Keď vám poviem, budete veľmi prekvapení, čo tomu sľubu, ktorý dal Pán Ježiš cirkvi, predchádzalo, než ho apoštolovia počuli. A tento sľub má svoju podmienku. Čiže niečo tomu predchádza, je tu ten sľub a on má svoju podmienku. A potom je druhý príbeh, kde Pán Ježiš prichádza do situácie, keď dával druhý sľub, ktorý je úplne rozdielny. Tak rozdielny ako nebo a zem. To hovorím presne, že to je tak. Rozdiel medzi jedným sľubom a druhým je jak nebo a zem. A tiež mu niečo predchádzalo. A nebudete ani veriť, že toto je pravda. A má svoju podmienku. To sú 2 úplne odlišné príbehy, kedy Pán Ježiš sľubuje jednej skupine, že príde, a druhej skupine, že príde. Ja sa teraz smejem, lebo ja už viem, o čom to je. A ja vás napínam, a to z jedného jediného dôvodu. Aby ste na to nezabudli. Pán Ježiš v Evanjeliu Jána v 14. kapitole v prvých 3 veršoch dal sľub a povedal: idem vám teraz pripraviť miesto. A keď ho pripravím, vrátim sa pre vás. A poberiem si vás k sebe, aby ste tam, kde som ja, boli so mnou aj vy. Počujete tú podmienku? Keď to miesto pripravím, vrátim sa pre vás. Počujeme, kde je tá podmienka? Na jeho strane, nie na našej. Od teba a odo mňa nečaká nič, len aby si ten sľub prijal a veril mu. A čakal na ňo. A bol pripravený, že jedného dňa príde deň, kedy on ten sľub splní. Lebo je skôr možné, aby nebo a zem sa pominuli a uhli zo svojho miesta, než aby Pán Ježiš ten sľub nesplnil.
Myslíte si, že Pán Ježiš nepríde pre nás len preto, že polovica cirkvi tomu neverí? Alebo to nezaujíma? Alebo ho nečaká? Alebo nepríde preto, že je málo vojen vo svete? Málo zemetrasení? Málo povodní? Málo nešťastia? Alebo že si to rozmyslel? No, kedysi som to síce slúbil, ale už som na to zabudol. Viete čo? Všetko je možné, ale nie je možné, aby Pán Ježiš neprišiel pre nás. Je možné aj to, že budeme unavení od čakania. Že my budeme sklamaní z dlhého čakania, alebo čokoľvek je možné. Aby sa aj zem uhla z toho miesta. Ale nie je možné, aby Pán Ježiš ten sľub nedodržal. Lebo on povedal, nebo a zem pominú, ale moje slova nikdy nepominú. To, čo on slúbil, má silnejší základ pre existenciu, ako je existencia tohto sveta. A ja tomu hlboko verím. Ja som úplne zbláznený do jeho príchodu. Tu je svedok. So mnou sa nedá o ničom hovoriť inom. A ja viem, že som postihnutý tým. Lebo na to denne myslím. Viete, čo tomu predchádzalo, keď dal Pán Ježiš ten sľub? Kto to vie, nech sa prihlási. Ja som teraz frajer, Vlaky. Ja viem, prosím o odpustenie. Viete, čo tomu predchádzalo? Pane, kam ideš? Peter, tam, kam ja idem, vy nemôžete ísť. Teraz nie. Teraz so mnou nemôžete ísť. Ó, Pane, život dám za teba, akože nemôžem s tebou ísť. Peter, keď prvnež zaspieva kohút, 3-krát ma zaprieš. Chápete to? On slúbil človeku, ktorý ho 3-krát išiel zaprieť. A on to vedel. On mu napriek tomu slúbil, že príde deň, keď sa po neho vráti. Viete, o čom to svedčí? Jaký je veľký, jaký je dobrý, jaký je milosrdný, jaký je nenapodobiteľný. Jak sa mu nikto nevyrovná. A jaký sme my veľkí vo svojej slabosti, nehodní toho, aby prišiel pre nás. Musím často piť, lebo som veľmi slabý, už len kvôli tým veciam, ktoré vám hovorím. To bola skupina ľudí, ktorí ho milovali, ktorí v tej dobe boli ochotní dať za ňo život, ktorí si jeho slovo zamilovali, ktorí milovali jeho otca, hoci boli slabí a hoci mali pred sebou ťažký život. Lebo keď veríme v Pána,
tak svet nás bude nenávidieť. Prečo? Lebo jeho nenávidel skôr ako nás. A táto skupina ľudí dostala zasľúbenie, že to raz skončí. A to vtedy, keď on sa pre nich vráti. A na tom prvom sľube je ešte štvrtá vec, ktorá robí ten príbeh rozdielným od toho druhého sľubu. Je to miesto, na ktoré nás vezme. Ja som tým fascinovaný. To nebude, že poletíme do New Yorku alebo niekde na Kanárske ostrovy alebo niekde, že na nejaké prekrásne miesta na tomto svete. To nebude ani tretie nebo, kde bol Pavel. Keď sa vrátil, mal zakázané o tom hovoriť, čo videl. Viete, čo to bude? Pán Ježiš to povedal v Evanjeliu Jána v 17. kapitole. Otče, neprosím za svet, ale za tých, ktorých si mi dal. Tým, ktorým to slúbil. Prosím za tých, ktorých si mi dal, boli tvoji a dal si ich mne a zachovali tvoje slovo. Oče, prosím za nich, nie za svet, ale za nich. Aby videli moju slávu. Aby videli moju slávu. Ktorú som mal u teba prv, ako bol svet. Lebo si ma miloval ešte pred založením sveta. Ešte predtým, než Boh stvoril celý tento svet skrze Krista, mal Syn u Otca slávu a lásku. Ešte pred založením sveta. A na toto miesto, do tejto slávy, nás Pán Ježiš vezme. Prv než bolo nebo, prv než boli cherubíny, archanieli, serafíny, bolo miesto, kde mal Syn u Otca slávu, ktorá je nepredstaviteľná. A to je miesto, kde keď Pán Ježiš pre nás príde, splní svoj sľub. Keď jedného dňa budeme pred Otcovou tvárou v tejto sláve, ním prijatí do jeho náručia, tak písmo to opisuje, že náš jásot, naša radosť, náš potlesk, náš krik bude také niečo, ako keby sa dnes niekto postavil vedľa tisícov vodopádov a bleskov. Tam nás nikto neupokojí. Tam budeme vďačnosťou kričať tak silno, ako hukot morí a hlas hromov. A to je presne dôvod, pre ktorý sa oplatí poslúchať Boha a mať ho ako poklad vo svojom živote. A nech by som aj 1000-krát padol vo svojom živote, jednako vždycky vstanem a pôjdem za ním. Lebo on vie odpúšťať. On vie dávať druhú šancu. On presne vie, čo robí, keď mi hovorí mne o svojom milosrdenstve. A
teraz ten druhý sľub. Najprv vám poviem, čo tomu sľubu predchádzalo. Dal som si tú záložku. Tomáš má na nej napísané 1, 3, 4, 8. Dúfam, že to číslo nepotrebuješ teraz. Vtedy hovoril Pán Ježiš zástupom a svojim učeníkom. Matúš 23. kapitola. Na stolici Mojžišovej sa posadili zákonníci a farizovia. Ja si vymením okuliare, aby som neluštil písmo. Ktorí všetky svoje skutky činia na to, aby ich ľudia videli. Ktorí majú radi prvé miesta pri večeriach. Ktorí zatvárajú nebeské kráľovstvo pred ľuďmi. Sami do neho nevchádzajú a tým, ktorí by chceli vojsť, tým bránia. Pokrytci, beda vám, hovorí Pán Ježiš, zákonníci a farizovia, pretože obchádzate more i zem, aby ste učinili jedného nového veriaceho. A keď sa ním niekto stane, ste pripravení ho urobiť dvakrát horším, než ste vy sami. Blázni a slepci, ktorí vedú slepých, obaja padnú do jamy. Beda vám, zákonníci a farizovia, pokrytci, pretože navonok sa zdáte ľuďom ako svätí, alebo vnútri ste ako hroby. Beda vám, zákonníci a farizovia, pokrytci, pretože sa podobáte hrobom obileným vápnom, ktorí sa síce zvonku zdajú byť krásnymi a dobrými, ale vo vnútri sú plní mŕtvych lebiek a kosti. Tak aj vy zvonku síce zdáte sa ľuďom, že ste spravodliví a krásni, ale vo vnútri ste plní pokrytectva a neprávosti. Hľa, ja posielam k vám svojich prorokov a jedných zabijete a tých, ktorých nezabijete, tých budete ponižovať a prenasledovať. A keď bol zástup vyšokovaný z tých rečí, tak Pán Ježiš hovorí: Jeruzaleme, Jeruzaleme, ty, ktorý vraždíš prorokov a kameňuješ tých, ktorí kedy boli k tebe poslaní. Koľko raz som chcel zhromaždiť tvoje deti, tak ako sliepočka zhromažďuje svoje kuriatka pod svoje krídla, ale nechceli ste. Hľa, zanecháva sa vám váš dom pustý. Lebo hovorím vám, že ma už odteraz nikdy neuvidíte, dokiaľ nepríde čas, kedy poviete Baruch haba Hašem Adonai. Počuli ste tú podmienku? Nikdy ma neuvidíte.
Žiadne, že prídem pre vás, keď vám pripravím miesta. Žiadne, že vám idem pripraviť miesto. A keď ho pripravím, vrátim sa. Nikdy ma neuvidíte, dokiaľ nepríde deň, čas, kedy z vlastnej vôle, celým srdcom budete kričať: Požehnaný Ježiš, ktorý prichádza v mene svojho Otca. To je tajomstvo jeho príchodu na tento svet. To je tajomstvo celého holokaustu, ktorý Hitler vymyslel, a všetkých tých 10 000 pogromoch, ktoré už sú 2000 rokov na tomto svete. Satan chce prežiť. Chce, aby jeho moc ako Boha na tomto svete bola večná. Aby Ježiš nikdy neprišiel na tento svet a neukončil jeho kráľovstvo. Kráľovstvo tmy. On dobre vie, Satan. On nie je hlupák. Boh povedal Satanovi: si múdrejší ako Daniel a poznáš všetky skryté tajomstvá. Ale pre svoju pýchu si skazil svoju múdrosť. Satan nie je hlúpy. On dobre vie, že ak nepríde Kristus na tento svet zničí a bude ďalej vládnuť skrze zlých ľudí. A budú ďalšie vojny a vojny a vojny a vojny. Nenávisť a hriech, nenávisť a hriech. To, čo seje na celom svete diabol zo svojho srdca, je tá jeho pýcha, ktorá sa zrodila v nebi. A on dobre vie, že jediný, ktorý má moc ukončiť jeho kráľovstvo, je Kristov príchod. Viete, čo povedal apoštol Pavel? Keď Pán Ježiš príde zjavením svojho príchodu, zabije toho Antikrista. Zjavením svojho príchodu ho zničí. A keď Pán Ježiš príde, je napísané: plakať budú všetky národy sveta, lebo uvidia jeho slávu, lebo príde v sláve svojho Otca a v sláve nebeských anjelov, aby zničil a zviazal Satana na 1000 rokov. Ustanoví 1000-ročné kráľovstvo na tomto svete. Aby zjavil slávu svojho Otca a aby ukázal, ako to je, keď vládne on ako kráľ a aké to bolo, keď vládol Satan ako kráľ. Ale ten jeho príchod na svet má neuveriteľnú podmienku. Není daná tá podmienka cirkvi. Cirkev nemá žiadnu podmienku. Tá podmienka nebola daná tým, ktorí ho prijali, ktorí v neho uverili. Tá podmienka bola daná najväčším pokrytcom, ktorý nosil tento svet. Ktorí napriek tomu, že videli vzkrieseného Lazara, ktorý bol mŕtvý 4 dny v hrobe,
Napriek tomu, že videli nie jedného malomocného uzdraveného, ale 10 malomocných uzdravených, ktorí videli uzdraveného slepého od narodenia a vyšetrovali jeho rodinu. A museli uznať, že slepý od narodenia bol uzdravený. Všetci, ktorí mali nohy v Betánii, utekali do Jeruzalema a kričali: prišiel Mesiáš. Prečo? Lebo 4 dní v hrobe Lazár, mŕtvý, bol vzkriesený pred našimi očami. Celý Jeruzalém sa vzbúril a kričal: Hosana, požehnaný, ktorý prichádza na výsostiach. A do toho všetkého zrazu Pán Ježiš hovorí: už ma nikdy neuvidíte. Lebo on vedel, čo je za tým Hosana. On vedel, že bude zradený. On vedel, že farizeovia a saduceovia sa uradili napriek tým zázrakom, ktoré videli, že ho zabijú. A nielen Krista, ale aj toho, ktorého z mŕtvych skriesil, Lazara. Viete si predstaviť tú príšernú démonskú halucináciu? Len si predstavte, že by sme zažili my tu, čo sme, že Bolek vzkriesí Tomáša. Tomáš zomrie, teraz má pohreb, ide truhla a Bolek ho vzkriesi. Tomáš vstane, všetci sa radujú a nejaká skupina ľudí pôjde do nejakého domu a tam sa radia a povedia: musíme Bolka zabiť, aj Tomáša. Viete si predstaviť to bláznostvo? A toto oni urobili. Farizeovia a saduceovia. Preto Pán Ježiš povedal: zatvárate nebo pred ľuďmi. Sami do neho nevchádzate. A tým, ktorí by chceli vojsť, tým bránite. A viete, prečo im ten dáv uveril? Prečo celý Jeruzalém, ktorý kričal Hosana, nakoniec kričal: ukrižuj, ukrižuj. Oni to vtedy nevedeli, keď kričali Hosana. Ale Pán Ježiš to vedel. Lebo Zachariáš, prorok Zachariáš, 9. kapitola, 9. verš a 10. verš. V 9. je napísané: raduj sa a plesaj, dcero Jeruzalema, lebo hľa, tvoj kráľ prichádza k tebe chudobný, plný milosrdenstva, jazdiaci na oslovi, na žrebcovi oslíc, na oslati. A oni, keď videli, ako Pán Ježiš vchádza do Jeruzalema a vedeli o tých zázrakoch, videli svedkov z Betánie, kričali: Hosana, to je náš Mesiáš. Čo ich tak presvedčilo, že o pár dní kričali: ukrižuj? Spolu s farizejmi a saducejmi. Čím farizeovia presvedčili celý Jeruzalém, že Ježiš je falošný Mesiáš? Viete čím? 10. veršom zo Zachariáša. Keď čítali 9., kričali Hosana. A keď potom videli Pána Ježiša ako s trňovou korunou stojí vedľa sediaceho Piláta,
tak im vykladali farizeovia 10. verš. Keby on bol prorok, vládol by od mora k moru, od severu až na juh. Všetká vláda by bola jeho. Bol by kráľom nad celým svetom, keby on bol ten Mesiáš, ktorý prichádza, aby sa radoval celý Jeruzalém. A keď oni videli, že Ježiš je ponížený, s trňovou korunou, v šarlátových šatách, plášti, zbytý, povedali, to je pravda. To nie je ten kráľ, ktorý bude vládnuť a má vládnuť nad celým svetom. To je falošný Mesiáš. Deváty verš im vykladal Boh a ten 10. im vykladal Satan. A preto Pán Ježiš dal sľub, kedy musí prísť deň, moment do života izraelského národa. Nie, že uverí nejaká skupinka v Galilei, alebo nejakí Židia vo Washingtone, alebo v Austrálii nejakí Židia, alebo skupinka Židov, tam 100, tam 1000. Musí prísť moment, jeden moment, kedy Izrael uverí ako celý dom, ako jedno srdce. A budú plakať nad tým, koho prebodli. A budú plakať tak, ako plakal Izrael nad Cedekiášom, svojim kráľom, o ktorom Boh povedal, nebol tak bohabojný kráľ, ako bol Sidkiáš. Vtedy, keď sa pamätáte, Necho, egyptský král, išiel na Asýriu. Kto? Joziáš. Vy máte Joziáša. A on sa mu postavil do cesty. A Necho mu hovorí, nestoj mi v ceste, lebo ja slúžim tvojmu Bohu. A on nebol schopný tomu uveriť. Joziáš. Nebol schopný tomu uveriť. A keď mal 39 rokov, Necho ho zabil. A bol nárek v celom dome Izraela. Lebo to bol najbohabojnejší král Izraela, o ktorom Boh povedal, nikdy predtým ani potom nebol tak bohabojný král, ako bol on. A nad ním plakal ešte aj Jeremiáš. A Zachariáš prorokoval a hovoril, jedného dňa príde deň, kedy Boh vyleje Svätého Ducha na Izrael. A vtedy bude plakať celý dom Izraela so svojím prezidentom, predsedom vlády, parlamentom, ako jedno srdce nad tým, koho prebodli. A prv, než on príde na svet, budú dnes kričať to, čo dnes kričí cirkev. Prídi, Pane Ježišu. Duch a nevesta hovorí, prídi, Pane. A keď on príde, vezme nás domov. A keď sa dokončí Boží plán s cirkvou a budeme v jeho príbytkoch, vtedy Boh dokončí plán s Izraelom. A dá Židom Svätého Ducha.
aby im Svätý Duch otvoril srdce a oči. A to je tajomstvo viery Izraela. Pavel apoštol hovorí, že bratia, nevaďte sa, nehadajte sa, kedy uverí Izrael. Lebo Izrael neuverí dovtedy, dokiaľ nevojde plnosť pohanov. Toto je veľmi pekné. Viete prečo? Lebo Pavel v skutočnosti nehovorí o počte, že musí sa naplniť plnosť pohanov. Nejaký počet, číslo. Lebo vojdenie niekam, to není o matematike. Vojdenie je o nejakom príchode niekam. A Pavel odkryl to tajomstvo viery Izraela v tom, že niekto iný ako Izrael, pohania, prídu na nejaké miesto a vojdu tam. A vtedy, keď oni na to miesto vojdu, tak Izrael na tomto svete plný Svätého Ducha bude volať: prídi, Pane Ježišu, v sláve svojho Otca. A ešte jedna vec sa tam musí stať medzi vojdením pohanov do neba a uverením Izraela v Krista. A to je tá posledná vec, ktorú vám dnes chcem povedať. Ja som mal 12 bodov. Dostal som sa len k tomu poslednému. 11 som preskočil, poviem ich zajtra vo výsle. To je tak, keď človek mieni a Pán mení. Medzi príchodom cirkvi do neba, do otcových príbytkov, do slávy, ktorú mal syn Otca prv, ako bol svet, a medzi vierou Izraela, kedy oni budú kričať Baruch haba Šem Adonaj, kedy si zamilujú toho, ktorého prebodli, kedy budú plakať ako jedno srdce. Viete, čo sa stane? Ja keď som to objavil v Biblii na 2 miestach, ja som sa normálne chytil v aute za hlavu. Lebo ja si púšťam Božie slovo z CD-čka. Nechcem strácať čas šoferovaním, tak počúvam Božie slovo. A keď som to tam počul a uvidel, tak som si povedal, wow, ako sme blízko odchodu domov. A oni ako sú blízko toho, že bude na nich vyliatý Svätý Duch a oni uveria v Krista. Viete, aká je to udalosť? Všetky národy tohto sveta, čiže Kanadania, Austrálčania, Rusi, Afričania, Švédi, Angličania, Číňania, Korejčania. A teraz by som potreboval už atlas sveta, aby som vymenoval všetky národy. Viete, čo musia urobiť? Bez nášho odchodu do neba to nikdy neurobia. Lebo Antikrist, tma, nemôže zaplaviť tento svet, kým je tu svetlo na tomto svete. Ako príde tma do tejto sály? Povedzte mi ako. Braček, prosím ťa, zapni tmu. Nevypínaj svetlo. Zapni tmu, prosím ťa. Vy nemáte zapínače tmy? Iba vypínače svetla? Niekto musí na tomto svete nezapnúť tmu, ale vypnúť svetlo. A aby to svetlo vypol, musí ho stade zobrať.
A to je vytrženie. Náš odchod do otcových príbytkov. Nikdy predtým to na tomto svete ešte nebolo. Lebo keď odišiel Enoch a Eliáš, to len také 2 sviečky odišli. Ale keď odíde cirkev, odíde svetlo sveta a sol zeme a nevráti sa, až sa vráti Kristus spolu s ním. A práve v tom období vrcholnej tmy sveta, kedy zavládne taká tma na svete, o ktorej Pán Ježiš povedal, nikdy nebolo také súženie na tomto svete a nikdy viac už ani nebude. Bude to Jakobové súženie. Súženie Izraela a celého sveta. A v tom čase sa stane tá udalosť. Všetky národy sveta obklúčia bodku na mape tohto sveta. Bodku. Možno to som trošku ubral. Možno takú čiarku. To je presnejšie. Bodka je príliš malá, ale čiarka je väčšia. To je taká Morava. Taký New Jersey. A to je Izrael. A dnes vidíme, že to, čo sa deje v Gaze, na Blízkom východe, že islám bojuje proti Židom, strháva verejnú mienku sveta na svoju stranu. Dneska celý svet pomaly začína fandiť vrahom z Gázy. A obviňujú Izrael z tej vojny. A keď sa modlíme za Izrael a za pokoj pre Jeruzalém, obviňujú nás, že fandíme vrahom. Lebo vraj Izrael pácha genocidu v Gaze. Ja teraz nepúšťam sa do toho. Ja si to teraz tu utnem. Ale vidíte sami, že verejná mienka raz obklúči Izrael. A s nimi Antikrist a armády celého sveta. A Izrael bude vedieť, že už im nemôžu pomôcť F-35, ani atomové zbrane, ktoré majú. Že im môže pomôcť jediný. Boh Izraela. Boh Abrahama, Izaka a Jakoba. A vtedy, keď k nemu budú volať celým srdcom, celou dušou, celou myslou, celým telom, keď od murku nárkov ani nepôjdu domov spať, tak vtedy, keď budú obklúčení národami celého sveta, hovorí prorok Joel a prorok Zachariáš, že vtedy Boh vyleje na nich Svätého Ducha a oni budú plakať nad tým, koho prebodli. A splnia ten nesplniteľný sľub, kedy bez toho, aby Krista videli, budú hovoriť, prídi, Pane Ježišu. Požehnaný, ktorý prichádza, požehnaný Ježiš, ktorý prichádza v mene svojho Otca. My sme v úzkosti časov. Keby sme mohli pomenovať túto dnešný večer, tieto dni, my sme v úzkosti časov. Viete prečo? Lebo tak ho čakáme. A on nechodí. A my vieme, že má prísť. A on stále nechodí. A tie veci sa tak naplňajú pred našimi očami, že už každá udalosť na tomto svete kričí, Ježiš prichádza. A on stále nechodí. A viete, čo to je? To je úzkosť časov. My to prežívame na svojej duši.
A preto to tríska z nášho srdca. Duch a nevesta hovoria, prídi, Pane Ježiš. A kto tomu verí, nech povie amen, amen, amen.